Broskyne prerezať v polovici, odkôskovať a pokračujeme ďalej potom. Broskynky zbavujeme šupiek. Dobre, teraz tu máme troška šalvie. Troška niečo medzi rozmarínom a tým jenom. Rozmarín a šalviu nasekáme na drobno. Pridáme tie bylinočky sem. Šubotom. Zakapneme citrónikom za polovičnú hrst petržovej ňaďky. Ďalšie národu korenie. Olivač. Pomýchame. Syr Iberico zbavíme voskovej vrstvy a nakrájame si ho na nejaké tvary. A syrček dáme na kocočky. Na rozohriatú panvicu cibulové lupienky. Hrubozrnej soli. Pridáme naše krásne namarinované broskynky. Lahôdkovú cibulku, ktorá je na takéto páseky. Čili vločky. Pridáme tam nakrájané cibiky. Čierne olivy. Na platky nakrájaný cesnak. Nedávame to na začiatku, lebo chceme také, aby bol fresh. Ešte na konci pridáme čerstvo nasekanú petržlenku, pažitku. Keď nám to troška ochladne, pridáme tam ten syr. Nechceme, aby bol príliš roztopený, takže takýmto spôsobom tu máme spravenú zmes, ktorú použijeme ako prílohu k našemu krásnemu bravčanovi karovi. Do našeho španielského broskyňového čatny pridáme syr Iberico a zľahka prehodíme. Myslím si, že toto sa dá používať aj zastudená, takže ideálne na nejakú tú záverečnú grilovačku ako obdoba nejakej inej prílohy. Musíme si to okoštovať takto všetko naraz. Nech vím, o čo tam ide. Dobre, začíname so servírovaním. Klasika. Dáme si našu zmes na stred tanierika. Koľko tak asi človek zje.